Dobrý deň, takže sme tu na Vianočnej oddelovke a ideme sa teraz porozprávať s vyvoleným. Koho si vyberiem? Prosím, tu môžeme na chvíľučku? Takže vy ste síce na Paracyklii? Áno. A vy si nás budete to aj jesť? Nie, bude to robiť Milanka pravdepodobne. No, dúfam, že nám ďakujem, že ste tak boli. Ste sa na Paracyklii? Ďakujeme. Tak, teraz sa ideme porozprávať s ďalším vyvoleným a vyberieme si Vrča. Dobrý deň, Vrčko. Ahoj. No, ani akože nie, ale dobre. No dobre, to dobre. Ako sa vám páči zatiaľ Vianočná oddelovka? No zatiaľ sa mi teda nepáči, lebo len som sem došiel a už som nosil tieto ťažké stoličky. Tešíte sa na darčeky? Ja sa teším veľmi na darčeky. Aká je tu atmosféra? Atmosféra? No konečne je tu výborná atmosféra oddychu po tom, čo sme prinesli tieto stoličky. A skúsite nám niečo povedať? Niečo. Ale niečo o tejto oddelovke. Niečo o tejto oddelovke by vám mohol povedať vodca oddielu. No, ale na čo sa namáhaš? Ja už nemôžem. No dobre, uvidíme sa na budúce a s ďalšími dvoma vyvolenými. Ahojte, sme tu zasa po niekoľkých 50 minútach a ideme. Dobrý deň, ahoj. Toto sú naši dvoje roboši. Títo dvoje roboši sa starajú, aby oddelovka bola krásna. S dečkami, aby bolo všetko mekučké. A skúste nám, Marta Fischerová, skúste nám niečo povedať o oddelovke. Neviem, je to super. Práve dávame deky na tie sedačky. Aby sa mi dalo pozerať. Máte pokračuj. Tak na to prišli, usadili a už ja viem hrať karkason. Sme ešte robili, že hrať stydelu, že? Ešte hráme? Áno, ešte hráte. Potom sa cyklo tie stoličky a končí. Dobre, začne pokračujte sa. Ďakujeme za rozhovor. Ideme, Martina, ideme napríklad, čaute, uvidíme sa na budúce. Takže sme tu zas a ideme učiť ďalšieho vyvoleného. Hneď sa spýtame niekoho, koho máme učiť. Budeme hrať karkason. Adrika, boli ste určite na to, aby ste vybrali vyvoleného, s kým má spraviť rozhovor. Určite s kým má spraviť rozhovor. No, tak. Neviem, treba s Ďurovou Vaklen robiť paláci. Super, dobrý nápad. Poďme ďalej. Dobrý deň, Ďuro. Odkedy ste taký dobrý králiček? Veľo. Odkedy ste taký dobrý kucháriček? Odjak živa, stále viem variť, to bolo lepšie. A čo tu vlastne robíte? Toto budú palácinky vianočné s nutellou a štěmíkom a inými dobrotami, aké si vyberiete. A ste si istí, že to dokážete urobiť? Samozrejme, už som Skúste nám niečo povedať o palácinkách. to robil nespočne veľakrát, tak toto cesto je bez oleja, čo je dosť veľká chyba si myslím osobne, lebo potom sa to trošku lepí, keď je tam veľa cukru, ale to si nevedela. Predpokladaný čas urobenia? Jednej alebo všetkých? Všetkých. Všetkých? Hodinu a 14 minút. A jednej? Jednej asi tak 40 sekúnd, alebo tak 2 minúty. Ďakujeme za vás rozhovor. Ideme ďalšieho vyvoleného. A ten vyvolený bude Adrika. Adrika a Janka. Babi, čo to tu hráte? Ja to zjem, počkaj. Ja, my hráme Citadel. Nevyslovuje sa to na dom Citadela? Nie. To Citadel. Povedzte, je tá hra zábavná? No, Podľa niektorých ľudí áno, a podľa niektorých ľudí nie. Dobre. aha. Takže, a aká je zatiaľ oddelovka? Dobrá, zlá? Zatiaľ sa to všetci zabávame. A už ste sa podúkli? Zatiaľ stále hráme. Tak, sa chodím. Dobre. Dobrý deň. Čaute. Dobrý deň. Sme tu zas a máme takú česť a vojdeme na návštevu na oddelovku. Prosím.
Ráčte vstúpiť. Ja som to vedel, ja som si vás skúšal. Takže práve máme úžasnú novinku, že sa bude veľmi vybuchať. Všetci sme veľmi zlatí a tešíme sa. Ale teraz si vyboríme vyvoleného, s ktorým spravíme Pani Majka, boli ste vybrať vyvoleného, s kým urobíme rozhovor. Prosím, máte voľbu. Prosím, povedzte nám niečo o tomto aliasunke. Hlasnejšie, nechceme vás. Je super. Najprv sme prišli, potom sme sa hrali a teraz ideme jesť guláš. Takže dobre. A teraz vybereme ďalšieho vyvoleného a to budú palacinky. Poďte. Už sme čakali predlho a už sa to čas vystredali na mnoho kuchárov. Medzi nimi a kuchárom patrí Tinka. Povedz nám niečo o tým palacinkám, ako sa to robí, ako to vytrvať a tak. Palacinky? A o delovky. Takže sa oddelovky nemáme ani palacinky s lekvárom. A väčšinou ich pre nás pripravujú milí, dobrí ľudia, hej? Tak práve teraz sa nachádzame v miestnosti, pani vždycky, a zdobíme stromček. Žiaľky si pripravili stromček a žiaľky si pripravili stromček, ako ozdobila, a teraz ich ozdobujú. Namáhajú sa, no a máte už čo namáhať? Prosím? Prosím ťa, čo dáme na vrch? Je stvorček, tým, ktoré kazí. Takže keď budeme... A čo tam? Každý človek si donesá ako vstupenku, dáček a hodíme si kočkou a podľa toho dostaneme dáček šťastné a veselé. Už začíname. Čo? Ahoj. Ako vám chutí? Tak, najskaj rodine. Ja viem, že Ja som šla sa daršeky a dostal som takéhoto anielika. A to je sviečka. Až? To je jak u nás v kostolíku, anielík. No, a koho sa chceš ešte čo opýtať? No, opýtame sa teda Alienky, čo dostala? Ja som dostala takú ovečku. Peknú sošku. Aha. Dobre. A čo dostala? Teraz sa môžete opýtať si Janka, čo dostala. Janka, čo dostala? Kľúčenku a čokoládu. A teraz Majky. Majka, čo dostala? Takú kravičku plnú pokladov? Ó, dobre. To je kapezetka, že? Kika dostala? Kika dostala najlepšiu čokoládu na svete. Takú fakt úžasnú, ne? Dobre, schovaj si ju, nech to nikto nezie. A ešte lekárničku. Takú peknú. OK, a Katka? Čokoládu a osviežovač vzduchu. Dobre.